Cyklistická púť mala svoju premiéru pred 12 rokmi. Pri románskom kostolíku sa aj tento rok pútnici stretli pri spoločnej svätej omši. Tá tradícia je od roku 2004 a bola to iniciatíva vtedajšieho pána farára a obecných zastupiteľstiev Slávnice a Sedmerovca. Sprítomňuje nám to Boha a to jeho požehnanie, ktoré potrebujeme, či ideme na bicykli, alebo pešo, alebo autom. Bicykle po svätej omši požehnal Pavol Filadelfi, ktorý je misionárom v Japonsku. Nie je to obvykle žehnať bicykel, ale bicykel takisto ako aj auto žehnáme, tak tiež je dopravný prostriedok. Žehnanie to je modlitba cirkvi, nie je to nejaká mágia alebo niečo také, takže vlastne prijímame požehnanie na cestu, Božiu ochranu. Najviac cyklistov prišlo z okolitých obcí. Zastúpenie mali všetky vekové kategórie. Tento rok najviac boli zastúpené Bohunice, to je obec z vedľajšej farnosti, z Pruského, a potom Bolešov, klasika, tie najbližšie obce. Všetci tí cyklisti prišli zo 66 miest. Sme tu cca po tretíkrát, nechodíme pravidelne, ale teraz predĺžený víkend, tak sme prišli vlastne z Bratislavy, kde žijeme a je to super, takto sa prejsť, vidíte toľko ľudí, čo prišli na omšu a pustí si toto miesto. No, prišli sme z Bohuníc a chodievame tu každý rok, je to už taká tradícia. Tak my sme prišli z Ilavy, je nás asi 20 cyklistov odhadom a chodíme v podstate každý rok, toto je asi nejaký 4. alebo 5. rok. Sme tu prvýkrát, teraz rozhodli sme sa tu ísť, lebo veľakrát sme počuli, že je to tu dobre, že veľa ľudí tu chodí a je to zaujímavé, tak som bola pre vnúčku a sme sa vybrali spolu, sme z Dubnice. Pre požehnanie do Pominovca si tento rok prišlo viac ako 1300 cyklopútnikov. Pre televíziu Lux Katarína Vávrová.